Komárno sa môže právom píšiť skutočne strategickou polohou. Okrem príjemnej klímy je ideálnym miestom aj pre turistov, ktorí túžia z jedného miesta spoznať hneď 3 európske mestá a noci chcú tráviť v pokojnom a tichom prostredí mestečka v objatí vôd. 3 krásavice ležiace na Dunaji, Budapešť, Bratislava i Viedeň sú totiž od Komárna vzdialené len 100, respektíve 150 kilometrov. Navyše do susedného Komáromu v Maďarsku to je skutočne naskok. Pešo cez hraničný most sa tam dostanete do 10 minút. Návštevník si v Komárne môže od ruchu veľkomiesť oddychnúť aj aktívne. Množstvo kultúrnych i sakrálnych pamiatok doplňa aj nádherná prírodná scenéria. Vzdelávanie v slovenskom i v maďarskom jazyku počnúc s materskou školou až po univerzitu je dnes už v Komárne aj vďaka zrodu Šejeho univerzity, prvej maďarskej vysokej školy na Slovensku, bežnou realitou a samozrejmosťou. 8 základných škôl, 6 stredných škôl, 1 univerzita a detašované pracoviská ďalších domácich i zahraničných univerzít Komárnu oprávnene dávajú prívlastok univerzitné mesto.